Vítajte pri dnešnom videu. Čo myslíte, že by ste robili, ak by ste sa vôbec nebáli? Ak by ste nemali vôbec žiadny strach? A teraz nemám na mysli iba nejaké nebezpečné alebo adrenalinové športy. Čo by ste robili, keby ste sa nebali vôbec ničoho? Keby ste nemali vôbec žiadny strach? Strach z neúspechu, strach z toho, čo vás kto povie, strach ako vyzeráte, strach z nejakej konkrétnej aktivity. Myslíte si, že by ste si život užívali viac? Podľa mňa hej, tak prečo to vlastne nerobíme? Prečo sa nejak uskromňujeme kvôli tomu strachu? Vôbec to nedáva zmysel, pretože strach tu bude vždy. Je pekné predstavovať si, čo by sme robili, keby sme nemali strach. Lenže strach máme a strach pravdepodobne aj budeme mať. Od malička nás rodičia povzbudzovali a nejak nás utešovali, aby sme sa nebáli. Ale pomôže to vôbec? Pretože to je to isté, keď vám nejaký psíčkar povie: neboj sa, on ťa neuhryzne, on je dobrý psík, on ťa neuhryzne. A potom vidíte vrčiaceho psa, ale nie, neboj sa. Nemôžeme čakať na chvíľu, kedy sa prestaneme báť niečo robiť. Pretože tá chvíľa príde pravdepodobne asi nikdy. Namiesto toho by sme sa mali naučiť robiť práve tie veci, ktorých sa bojíme, ktoré robiť nechceme. Zbytočne si budeme klamať a nahovárať si, že nemáme strach. Priznajte si, že ten strach máme, ale že to vykonáme aj tak, že tú vec urobíme tak či tak. Aj tak v svojom živote urobíte veľakrát nejakú vec, ktorej sa bojíte, len preto, že keď ju neurobíte, tak príde nejaká iná vec, ktorej sa bojíte ešte viac. A tak som sa rozhodol, že si na tomto kanáli spravíme takú menšiu výzvu. Na papier si napíšte 30 vecí, ktorých sa bojíte. Snažte sa byť dosť konkrétny a najlepšie by bolo, ak by to boli nejaké aktivity. Povedzme, že sa bojíte vystupovať pred ľuďmi, alebo sa bojíte rozprávať na kamere. Môže to byť naozaj čokoľvek, ale hlavne nech je to úprimné, pretože ten list budete vidieť iba vy, nikto iný, tak prečo si klamať. A už asi viete, kam tým smerujem. Každý deň si počas celého jedného mesiaca budete oškrtávať z tohto zoznamu veci, ktoré budete musieť urobiť. Každý deň si vyberiete teda jednu vec, ktorej sa najviac bojíte. Či už to je vystúpanie pred ľuďmi, ako som už spomínal, hociaká vec. Ale snažte sa nerobiť nejaké sprostosti, nie že sa nikto z vás pritom zabije alebo niečo si spraví. Akože niektorý strach je dobrý, hej? Niektorý strach nám zabraňuje, aby sme spravili nejakú fakt hlúposť, takže na to pozor. A vlastne je úplne jedno, ako dopadnú tieto veci, či už dopadnú dobre, či už dopadnú zle, či sa vám nejaká aktivita podarí alebo sa vám nepodarí, či sa strápnite alebo to dopadne naozaj dobre. Proste urobte to tak či tak. Ide o to, aby ste robili veci, ktorých sa bojíte, aj keď v mysli viete, že ich ani za svet nechcete urobiť. Ak to dopadne dobre, budete vidieť, že sa cítite naozaj skvele, pretože ste prekonali svoj strach a ešte to dopadlo na výbornú. A ak to dopadne zle, tak sa nestane nič a musíte ísť ďalej. Ako není to také, že sa nestane nič, budete sa cítiť naozaj trápne alebo zle, alebo už záleží na tej situácii, ale musíte sa prinútiť a ísť a vykonávať tie aktivity ďalších, povedzme 28 dní alebo 29 dní a proste stále sa snažiť prekonávať. Kľudne si o 2 týždne alebo o týždeň dajte znovu tú istú aktivitu, ktorá sa vám nepodarila a skúste ju znovu. Ak ste si ale nevedeli napísať 30 vecí na ten papier, tak za prvé gratulujem, pretože neviem, asi každý nemá 30 vecí, ktorých sa bojí, ale rátam, že do toho môžete zapisovať aj veci, z ktorých máte trému, z ktorých máte taký menší strach, alebo ktoré sa vám proste nechce robiť. Môžete kľudne spojiť výzvu so strachom s nejakou sebadisciplínou. A spojite obidve veci dokopy a mali by ste sa posúvať ešte ďalej. Ako som už povedal, zo zoznamu si odškrtávajte postupne jednu vec za druhou a podľa mňa pomôže, ak si k tomu budete napisovať nejaké pocity do nejakého denníku alebo proste na nejaký papier, alebo si napíšte iba obyčajnú jednu, dve vety o tom, čo ste robili, ako ste sa pri tom cítili, ako sa vám to nakoniec podarilo. Nejaký zoznam si urobím aj ja a postupne vám budem dávať vedieť, ako sa mi darí, ako postupujem a tak ďalej. Či už to bude na web stránke alebo na Instagrame, to ešte teraz neviem, ale niekde to určite bude, takže ak budete sledovať obidva tie kanály, tak niekde to nájdete. Ak sa vám výzva páči, tak do komentára napíšte, že sa zapájate a aké strachy, po prípade aké aktivity chcete prekonať. Ak nechcete napísať, kľudne to nechajte pre seba, ale ak budete chcieť, tak v komentároch si to pozrieme všetci. Ak sa vám video páčilo, veľmi mi pomôžete, ak video budete zdieľať. A kto ste tu noví, tak dajte odber, ak sa vám takéto videá páčia a chcete vidieť nejaké ďalšie. Takže toto bolo všetko z dnešného videa, veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu. Alebo teda na Instagrame alebo na stránke, podľa toho, kde budem skôr.